No, ty si vyšiel prvý programu ruku, pana. Nech sa páči, gratulujeme. Prišli, nabrali odvahy. No, môžem ešte trošku. Marka Krivina, krásna nám prišla do... Svätého Egidia Banderovi. Gratulujem, dievčatá. A držte sa. Svätého Michala Kendice. Držte sa. Svätého Martina Radatice. Radačov či Meretice? Radatice. Dobre, gratulujem. Gratulujem, dievčatá. Svätého Mikuláša Prešov. Tak o to viac gratulujem. Toto dievčatko až v pondelok, lebo ten chápec nám vypadol. Mikuláš, neboj sa, doniesie dačo. Svätého Františka Vránov. No poďte, Vranovčania, no pozrite po tých 300 rokov, čo tam Panna Mária plače. Gratulujem, Tešáci. Svätého Dominika Vránov. Sávia. Takže 5. miesto svätých Cyrila a Metoda Košice. Gratulujem, dievčatá. Dobre, až na 5. miesto. Neobstávajte kočky. Knižečky. 4. miesto svätého Gorazda Prešov Soľa. Gratulujem pekne. Tretie miesto svätého Jána Krstiteľa Sabinov. No táto a to asi naša návšteva ostatná to spôsobila, že? Gratulujem. Čak dlho niekto. Skôr sa za to vyskupovať dnes. Hej. No tá, dobre. To bude v Košickom večerníku. Jasné. No, máme ešte jedno tretie miesto. Ale hej. Svätých Petra a Pavla Bela nad No, Cirochou. ja už som myslel, že Trince, šoževánky. Ideme fotiť, dobre? No fotiť. Zuby ukázať, svoje, nespohľadať. Druhé miesto svätých Cyrila Metoda Umené. A ty si ich dobre našteľoval, človek. Gratulujem. Gratulujem. A ste z Umeného či z okolia? Skade. Srubova, a ty? Ty zase nová. No sa dobre, fotíme sa. Tak. Takú s bleskom, takú s no ale pán učiteľ aj filmuje, tak to bude. No a víťaz kamera a musí sa napísať svätých Petra Pavla Stromkov. A ste zo Stromkova či z okolia? Zo Stripkýra, no poďte sa spolu.
Zuby. Svoje. Chcem všetkým poďakovať, že ste prišli, všetkým pedagógom, ktorí ste sa im venovali a venujte sa aj do budúcna. Aj vy tak sami pokračujte v tej vízii, čo som hovoril. Keď v roku 2013 1150. výročie svätých Cyrila a Metoda na naše územie budeme sláviť, tak ja potom prídem ku vám všetkým a sa vás budem pýtať, či ste na to. Posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj